top 5 coasterov v parku Fantasyland. Na čísle 5 máme coaster Ninja Sphere, ktorý je zaujímavý tým, že sa jedná o indoor coaster. Tak let's go. Fotka. Treba povedať, že na intenzite určite dodáva, že veľká časť tej dráhy je v úplnej tme. Inak je to môj prvý zážitok na indoor coasteri. A musím povedať, že to bolo docela zaujímavé to zažiť. Mega ma bavilo, keď sa dostanete sem do priestoru tej haly, kde sa to chvíľu začne aj točiť. A na môj vkus sa tu točilo trošku málo, mohol to kľudne ešte pridať. Na druhú stranu tu bolo docela pohodlné, čo na Wild Mouse a podobných veciach tak nebýva úplne pravidlom. Fantasticky tento Helix, toto ma extrémne baví. Potom zase šup do tej tmy, kde to bolo pomerne chaotické a už si ani presne nepamätám, čo sa tam dialo. Ninja Sphere and Force je mimochodom coaster s dvomi dráhami, pričom tento Fear je o pár percent lepší. Inak je to moje prvé stretnutie s konštruktorom Maurer. Myslím, že toho obecne nemajú postavené príliš mnoho, takže som rád, že som si mohol tento coaster od nich vyskúšať. Dajte mi vedieť, či ste na nejakom Maurerovi boli a na akom. No a ak chcete vidieť top 4 coastery vo Fantasyalande, ktorý som prednedávno naštívil, tak hoďte follow. A veľmi pekne vám ďakujem za podporu, keď ste si pýtali návrat Coaster Jakub. Ja sa vám teraz budem snažiť natočiť nejaké nové recenzie. Tak díky a čau.